duševné zdravie je pojem, ktorý je aj v dnešnej spoločnosti v 21. storočí pomerne silno tabuizované. Je to dané historicky, pretože už v dávnej minulosti ľudia s určitými psychickými poruchami boli odsúvaní na okraj spoločnosti, dokonca mnohokrát boli považovaní za posadnutí diablom. Obzvlášť v dnešnej dobe je pojem psychické zdravie veľmi dôležitý, pretože spoločnosť je neustále bombardovaná pomerne stresujúcimi otázkami, ako je hospodárska kríza, sociálna alebo finančná neistota, pocity možnosti straty zamestnania a tak ďalej. Sú to oblasti, ktoré vytvárajú na psychiku človeka obrovský tlak. S psychickými poruchami je to obzvlášť nebezpečné z toho dôvodu, že to nie je bežná choroba, ktorá môže samovoľne odznieť. Psychické poruchy, ktoré nie sú konzultované alebo riešené s odborníkmi, nikdy neodznejú a môžu sa prehlbovať a môže to mať fatálne následky. V tejto oblasti zohráva veľmi dôležitú úlohu na Slovensku Liga za duševné zdravie, ktorá sa zaoberá hlavne popularizáciou tejto oblasti spoločnosti, ktorá sa snaží ukázať spoločnosti, že duševné zdravie je rovnako dôležité ako to fyzické. Sú to spojené nádoby, ktoré v podstate nejde nejakým spôsobom oddeliť. Ako náhle jedna z týchto oblastí zaostáva, tak automaticky strháva za sebou aj tú druhú stranu. Takže duševné zdravie by malo byť v ľudskom povedomí na rovnako dôležitej úrovni, ako je to fyzické alebo telesné zdravie. Samotná Liga za duševné zdravie a jej pridružené organizácie však nemajú takú moc, aby dokázali ovplyvniť celú spoločnosť. Preto je dôležité, aby sa do toho zapojilo čo najširšie spektrum ľudí na Slovensku a je dôležité, aby všetci ľudia, nielen tí, ktorí sa osobne stretli s týmto problémom, ale všetci ľudia, aj ktorí v podstate možno ani netušia, že také niečo existuje, sa zapojili do týchto aktivít a pomohli v tejto oblasti.